Už sme tam. A jak si ti dostalo na kolu, jo? Na úkon? Na kolu, no. Vieš prečo? No? Lebo ja som išiel s kostumerom. No? Zo Sinclair a ja som dostal z počítača a išla na piča na O'Connora Donlan. No? A jak som vychádzal z Donlansu, pičo, ona išla na Greenwood. No? Na Greenwood a O'Connor. A jak som vychádzal, tak mi skočil ďalší fér a ja pažravý som to akceptoval. No? A dokiaľ som tam došiel, bol trafik, už 5 minút ubehlo, a chcelo sa mi šťať, to bol ten problém. No. Tak som kurva rýchlo, tak zadom, rýchlo som sa išiel do také uličky zadom vyšťať, tam som sa vychcal. No? A jak som sa vychcal, tak som utekal rýchlo do taxiku a tam som si nevšimol, že bol blagaj, som sa ľavou nohou šmykol, som padal na chrbát, vieš. No. A aby som si nezlomil chrbticu, tak som rýchlo, ja starý jogista, podložil pravú nohu podriť, ne? No? Pravú nohu podriť a zrazu, jak som dopadol s tou riťou na tú nohu, tak som počul len krák. Slyšel si to, bylo to No to bola rana jak hovado. Jo? No, už som vedel, že som v piči. No a co si urobil? Jak No tak hneď som tam pozeral noha takto No? do LK, už som vedel, že je zlomená. Skúsil som pohnúť, nič, bolesť jak hovado, tak poďme jak had do auta. No nekecej. Po tých bažinách. No ty. Lebo som nemohol na ňu vstúpiť. Tak som sa doplazil celý špinavý toto vpredu od tej vody, ne? No. Dotlačil som sa do taxíku, tak pravú nohu som šupol pekne tú zlomenú za seba a ľavou som dodrajvovala Radžajovi. Ty bázne. Stade som mu povedal, videl, že mám zlomenú. Tak si nešel rovno do nemocnice. Ne. Však to bolo kúsok, za 5 minút som bol u Radžaja na Logana Eastern. A kdo tě odvez do nemocnice? A hneď s mojím taxíkom mi dal drivera, ja som si sadol dozadu, lahol a odvezol ma do nemocnice a tam som Do Kerry? dostal... Čo? Do Kerry? St. Michael's? Ne, ja som nešiel do St. Michael. Do Kerry? Ja mám kartičku na Butter za... Western Hospital. Toronto Western, tam je najlepší na zlomeniny, to viem. Ja sa s tebe... No ale jak som tam došiel, tak už som mal umrtvené prsty vpredu. No neblázni. Už som nemal tam tep. Absolútne, lebo tam mi sa dojebali tie kosti a mi to všetky cievy zapchalo, vieš. No, tak te Tak on brali hned? chytil tep, hovorí, kurva, ty Jak dlouho nemáš... si čekal na doktora, než tě vidět? 10 minút. Hned tě brali? Hneď ma, jak zistil, že nemám tep, tak hneď ma brali. Hneď mi to vyrovnali zaživa. Bolesť Hovorím, byla daj mi veľká? freezing, doktorovi hovorím. Na to sa freezing nedáva, hovorím, musíš vydržať. Tak traja ma držali, Ty blá. traja to vyrovnávali, dali do roviny pekne, trošku zabolelo párkrát. Hovorí, dobre si vydržal, hovorí, skade si? A hovorí, Slovák. Hovorí, to sú strongman Slovák. Pak rentgen? Pak si šel na rentgen? Potom na rentgen, Pak to dali do sádry. pak to dali do sádry, Kdy jdeš na kontrolu první? za 2 týždne. Ale sádru nebudu sundovat, jenom asi to bude... Dajú novú sádru mi, Jo, jo. rentgen a novú A sádru. proč ti nedali tu lehkou sádru, takovou tu plastovou? No ja musím mať heavy duty, mne sa nesmie kotník pohnúť, vieš, lebo to mám, Aha. šruby tam mám 3. No ty bláho, to si potřeboval teďko. No jo, tak je to zlomený, sroste, to si mladý chlap, rozumíš? ja. No, no.